Dobrý deň. Na Železnú studienku a do okolia Rybníkov chodíme s rodinou veľmi často. Aj teraz v zime sú v celom lesoparku nádherné scenérie, ale vyzerá to tak, že kompetentní zabudli na stavebné práce na vypustených rybníkoch, pretože nič sa tam nerobí už od jesene. Terén vyzerá bezútešne. Stal sa tam nejaký problém? Vedeli by ste to zistiť? Zhrňme fakty. Stavebné práce sa začali v júli 2016. Skončiť sa majú marci, uvádza sa v stanovisku magistrátu hlavného mesta. Mestské lesy Bratislava rozdelili revitalizáciu na dve časti. Dve rybničné plochy upravujú z grantu norských fondov. Ostatné dva rybníky pripravia na revitalizáciu, až keď prídu peniaze z iných zdrojov. Otázny je teda zostávajúci čas na stavebné úpravy a najmä ochrana prírody. K dnešnému dňu a k tomuto mesiacu sú rybníky. Na Železnej studienke ide o dva rybníky, vypustené približne 7 mesiac. Aké práce sa tu dodnes spravili, čo vidieť a nevidieť voľným okom a či by ste mohli ubezpečiť verejnosť, že všetko ide podľa plánu? Stavebné práce idú podľa plánu, lebo tie sa začali až neskoro na jeseň, čiže zemné práce boli vykonané a teraz sa začne betonovať. Len sú mrazivé dni, tak stavbári čakajú, až sa trošku oteplí. Rekonštrukcia spočíva vo vybudovaní nových vypúšťacích zariadení a napúšťacích zariadení. A tie staré už boli odstránené a teraz sa budú budovať nové. Takže dno sme zatiaľ neupravovali, iba tie vypúšťacie a napúšťacie zariadenia. Dno sa bude tiež upravovať, sa bude prehlbovať alebo ostane v tej podobe, akého poznáme, aspoň takto z brehu? Dno sa zásadne nezmení, len sa odstráni blato z dna. V objeme 3000 kubíkov je naplánované odstránenie toho blata. Takže časovo sme zatiaľ v poriadku? Dúfame, že to do jary stihneme. My sme sa dostali nie našou vinou do časového sklzu, lebo dlho trvalo, kým sa podpísala zmluva. Čiže administratívne procesy zabrzdili tie práce. Chceli sme začať skorej. Ale dúfam, že už vo februári sa pôjde naplno. Začne sa tu znova pracovať. Budeme vidieť mechanizmy v teréne? Mechanizmy už veľmi ani nie. Až keď bude vyhotovené debnenie, tak potom sa privezie betón. Veľa mechanizmov sa tu nebude pohybovať, skorej ľudia a také ručné náradie, lebo to debnenie bude vykonávané ručnými prácami. Na projekt bolo vyčlenených približne 240 tisíc eur. Tieto peniažky nám budú stačiť celkovo na obidva rybníky a na všetky práce, ktoré je nutné a nevyhnutné spraviť? Ja si myslím, že budú stačiť, lebo takto vyplynulo z verejného obstarávania. Ten uchádzač, zhotoviteľ mal projekty, podklady, takto nakalkuloval. Ja myslím, že sa zmestí do tých peňazí. Vzhľadom na to, že v podstate je to stavba, prebieha tu alebo pokračuje tu aj stavebný dozor? Ak áno, a keď nie je naplánovaný? Stavebný dozor tu býva každý útorok. S tým, že včera bol útorok a sa nekonal stavebný dozor, lebo sa za ten týždeň nič neurobilo, takže nebolo čo dozorovať. V 7 mesiaci revitalizačných prác sme v časovom sklze. Mesiac zdržania si vypýtala tuhá zima a administratíva nás oberá o ďalších 12 týždňov. Dovedna 4 mesiace sa projekt revitalizácie nikam nepohol. To by nemuselo prekážať, ak by na Železnej studienke práve na týchto rybníkoch neprebiehal ojedinelý jarný proces. Migrovanie žiab v lesoparku je vážne ohrozené. Žaby totiž už v polovici marca prichádzajú k rybníkom, aby vo vode kladli vajíčka. Čo sa stane, keď vodu v rybníkoch nenájdu? Vážna vec. Pýtame sa na to riaditeľa štátnej ochrany prírody pre Malé Karpaty Petra Puchalu. Priamo pri povoľovaní vypustenia týchto nádrží boli dané nejaké podmienky, za ktorých teda môžu byť nádrže vypustené. Tento proces vlastne vypúšťania a prázdnenia takýchto vodných nádrží a aj iných rybníkov spočíva v tom, že vlastne tieto vodné nádrže by mali byť napustené do začiatku jarného obdobia, teda do začiatku rozmnožovania žiab. Z tohto pohľadu je teda dosť kritické obdobie práve ten marec, kedy dochádza k migrácii žiab a tie teda hľadajú vhodné
biotopy pre rozmnožovanie a práve tieto rybníky sú vlastne po dlhé roky využívané týmito obojživelníkmi na rozmnožovanie. Pokiaľ teda nedôjde k tomu, že budú dokončené práce vlastne do toho obdobia zhruba polovice marca, čo samozrejme závisí aj od charakteru zimy a jary, že v akom období začnú teda obojživelníky migrovať a vlastne nebude vlastne voda v týchto rybníkoch, tak dôjde k tomu, že žaby teda prídu, ale zrejme nenajdu vhodné biotopy, tak budeme musieť pristúpiť k nejakým tým kompenzačným opatreniam, k náhradným riešeniam a to teda závisí od stavu, v akom to bude, ale predpokladáme, že budeme to musieť riešiť nejakým transferom žiab do iných biotopov. Ak sa stavebné práce na rybníkoch nestihnú do marca, nastane vážny problém. Obojživelníky konzumujú veľké množstvo hmyzu a sami sú potravou pre vtákov a cicavcov. Ich vyhubenie alebo ohrozenie by mohlo spôsobiť mohutnú nerovnováhu v ekosystéme. Navyše žaby patria podľa vyhlášky Ministerstva životného prostredia k druhom národného významu. Bolo by minimálne zarážajúce, ak by sme projektom na zmenu klímy Bratislavy prišli o stovky alebo tisícky chránených druhov žiab. Pre televíziu Bratislava Ľudmila Jančigová.